Je to v poriadku, sen? Všetko je tip top, pán doktor. Hm. Ste si istí, že tu nebude strečkovať? <laughs> Spínač reaguje aj na ten najľahší dotyk, pán inšpektor. Prosím, môžete si ho vyskúšať. Stačí sa dotknúť. Celkom ľahko. Hovorím vám, pracuje ako hodinky. Akákoľvek porucha je vylúčená. Ja. Za to ručím. Dobre, len, syn. zavoláme vás, keď budeme hotoví. Sestra? Áno, pán doktor. Prichystala už sestra Kerwajtová pacientku? Áno, pán doktor. Zostanete tu, budete dozerať na pacientku. Áno, pán doktor. Ostatní už prišli? Áno, sú dolu v čakárni. Všetci štyria? Všetci. Brian Winfield, Emmeline Rousová, William Rose. Brenda Jacksonová. Mm. Bol by som rád, keby ste si uvedomili, že pre mňa je prvorady zdravotný stav mojej pacientky, pán inšpektor. Ak sa prejaví čo aj len najslabší náznak kolapsu alebo pri veľké vzrušenie, jednoducho nejaký príznak toho, že pokus na ňu vplýva rušivým dojmom, ich hneď ho zastavím. To platí aj pre vás, sestra, počuli ste? Áno, pán doktor. Pravda, že nič iné som ani nepredpokladala. Dúfam, že sa vám riziko z vášho hľadiska nevidí pri veľké. Keby sa mi videlo pri veľké, nebol by som pokus dovolil. Choroba pani Winfieldovej je psychického pôvodu, zrejme následok nejakého šoku. Teplota, srdce i dýchanie sú v norme. E, sestra Bondová, poznáte členov rodiny? Áno, pán doktor. No, Privede ich, prosím. Už idem. Hm. Tak o chvíľu sa to začne. Dúfajme, že budeme mať šťastie. E, dovolili ste niekomu navštíviť chorú? Áno, jej mužovi. Mm -hmm. A na pár minút aj bratovi a sestre. E, po celý čas s nimi bola zvláštna opatrovateľka sestra Karvajtová. E, nenavštívila ju iba slečna Jacksonová. Dokonca o to ani nepožiadala. E, aby som nezabudol ten úvodný prejav prednesiete vy? No môžem aj ja. Dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň. Dobrý deň. Máte nejaké nové správy, pán doktor? Bohužiaľ, pán Wingfield, žiadne. Ani dobré, ani zlé. Stav vašej ženy sa vôbec nezmenil ani k horšiemu, ale ani k lepšiemu. Sestra je ešte stále v bezvedomí? Nie, ale to nemení nič na fakte, že je celkom ochrnutá. Nemôže sa ani hýbať, ani rozprávať. To musí byť hrozné. Chuderka Jenny. Niekedy sa mi zdá, či by nebolo predsa len lepšie, keby bola ostala na mieste mŕtva. Nie, to nikdy. Tak to je vždy aspoň nejaká nádej. Viem, ako je Brian, ale toto to je vlastne smrť zažíva. Však, pán doktor. No, Dalo by sa to aj tak povedať. Ale neostane jej to. Totiž je nejaká nádej, že sa moja žena vylieči, pán doktor. V takýchto prípadoch je veľmi ťažké predpovedať priebeh choroby. Zranenia tie sa hoja, to áno. Kosti sa celkom pekne zrastajú, vymknuté plece sme napravili, aj rany na hlave sa hoja. Takže dávate jej nádej? Neviem. Neviem, pán Winkwirt. Zabiehal by som do oblasti, o ktorej toho veľa nevieme. Ochrnutie vašej manželky totiž zavenil šok. Následok toho hrozného nešťastia? Nie, nie celkom. Bol to skôr, povedal by som, vonkajší faktor. Čo to znamená, vonkajší? Keď pani Wingfieldová padala z toho obloka na druhom poschodí, prežila mimoriadne silný strach, alebo dokonca hrôzu. To znamená si toľko, že celkovú paralýzu nezavinili jej telesné zranenia. Je to skôr psychická záležitosť. Niečo v mozgu. Adam, len nechcete povedať... Dúfam, že si nemyslíte, čo zo párkrát naznačil už aj pán inšpektor. A síce? Totiž, že moja žena spáchala... Teda, chcela spáchať samovraždu. Tomu jednoducho nemôžem uveriť. Prepáčte, pán Winkfield, ja som nikdy nepovedal, že išlo o samovražedný pokus. Ale určite si niečo také myslíte, pán inšpektor. Ináč by ste tu so svojimi ľuďmi nekrúžili ako supy. Mám svoje povinnosti, pán Winkfield. Mojou úlohou je objasniť príčinu tejto nehody. Preboha, Vary, to nie je dosť jasné. Bola už dlho chorá, zoslabnutá. Prvýkrát, áno, prvý raz po dlhej dobe vstala z postele. Ide k oknu, ide na balkón, nahne sa, chytí ju závrať a zrúti sa na zem. Ten balkón má veľmi nízke zábradlie. Prosím ťa, William, ovládaj sa, nekríč. Dobre, Buny, ale dožiera ma toľko zbytočného okolo ľudského nešťastia. Myslíte si, že je to príjemné, keď sa vám do rodinnej tragédie mieša policia? Daj už pokoj, Bill. Ak tu má právo niekto lamentovať a rozčulovať sa, tak som to predovšetkým ja. Ako vidíš, som pokojný. Skús to aj ty. Prepáčte, môžem položiť aj ja jednu otázku. Na čo ste nás sem vlastne zavolali? Bol by som rád, keby ste mi mohli povedať niečo o vašej sestre, pani Rousova. Trpela nejakými depresívnymi stavmi. Pravdu povediac, v posledných rokoch sme sa stýkali dosť zriedka. Ale Dá sa povedať, že od malička bola trochu nervovo-labilná. Ale, Buny, to by som nepovedal. Prepáč, Bill. Chlapi si čosi také neuvedomujú. Viem, čo hovorím. Podľa mňa je celkom možné, že... najmä po tej zdlhavej chorobe bola... deprimovaná. A ak k tomu prirátame všetko ostatné, čo ju sužovalo, a trápilo... Slečna Jacksonová, kam sa zberáte? Preč? Nepatrím do rodiny. Som len sekretárkou pána Winkfield a nevidím jediný dôvod, prečo by som mala zostať, keď sa preberajú rodinné záležitosti vyslovene intimného charakteru. Obávam sa, že vec sa týka aj vás. Pôjde totiž o jeden pokus. Pokus? Doktor Ginsberg vám to vysvetlí. No, zrejme by som mal zrekapitulovať, čo viem a čo som sa dozvedel. Teda... Posledné dva mesiace trpela pani Winkfieldová si záhadnou chorobou, ktorú ošetrujúci lekár dr. Hosefield nevedel celkom presne identifikovať, hoci je to jeden z našich najlepších diagnostikov. Asi po dvoch mesiacoch sa pani Winkfieldová začala zotavovať, aj keď sa o ňu ešte vždy musela starať ošetrovateľka. Vspomínané popoludnie práve pred desiatimi dňami. Pani Winkfieldová po obede vstala a keďže bol pekný senečný deň, sestra Bondová ju uložila do kresla pri otvorených balkónových dverách. Mala pri sebe niekoľko časopisov a rádiom. Sestra nachystala chorej všetko, čo bolo treba, nadávkovala lieky a pobrala sa za svojimi povinnosťami. Čo sa v to popoludnie stalo, to sú už iba dohady. Jediným faktom zostáva, že okolo pol sa ozval byť krik, a slečna Rousová videla za oblokom, pri ktorom sedela, padať ľudské telo, telo pani Wingfieldovej, ktorá sa zrútila z balkóna svojej izby. Vo chvíli, keď spadla, nebol pri nej údajne nikto. Hoci v dome boli najmenej štyria ľudia. Slečna Rousová, pán Rous, Brenda Jacksonová, a pán Wingfield? Pán Wingfield, nechceli by ste nám vlastnými slovami opísať, čo sa vlastne stalo? Mám taký dojem, že som to už opakoval viac než dosť. Robil som v pracovni korektúry. Počul som výkrik a potom, čo si buchlo pred domom. Rozbehol som sa k dverám, vyšiel som na terasu a tam našiel som chudierku Jenny. O chvíľu prišla Emline, potom William a slečná Jacksonová. Zatelefonovali sme po lekára Dobre, a... Dobre, pán Winkfield, to stačí. A teraz vy, slečna Jacksonová. Mohli by ste nám zopakovať svoju výpoveď? Pán Winkfield ma požiadal, aby som mu overila istý údaj v encyklopédii. Bola som práve v knižnici, keď som zaregistrovala v dome nejaký zhon. Odložila som encyklopédiu, vyšla von a videla som to isté, čo ostatní. Pán Rose Celé dopoludne som hral golf. V sobotu vždy hrávam golf. Vrátil som sa domov a po obede som si trochu ľahol. Zaspal som vo svojej izbe na poschodí. Zobudil ma výkrik uboje ženy. V prvej chvíli som si myslel, že sa mi to sníva. Potom som začul ako dole všetci nahlas hovoria, už som sa pozrel von z okna. Na terase ležela. Bože môj, musím to neustále opakovať. Chcel som len zdôrazniť, že nikto z domácich nevie presne povedať, čo sa popoludne odohralo. Je to nikto okrem pani Winkfieldovej. Podľa mňa je to celkom jednoduché. Hovorím vám to od začiatku. Jenny precenila svoje sily, vyšla na balkón, nahla sa cez zábradlie a bolo. Celkom obyčajná, bohužiaľ, tragická nehoda. Doteraz si vyčítam, že som nebol pri nej. Ale veď popoludní mala odpočívať, Brian. Lekár jej to nariadil. O pol piatej sme s ňou mali olovrantovať. Ale od tretej do piatej to bol čas prísne vymedzený odpočinku. Nikto ju nechcel vyrušovať. Je to trochu ťažké vysvetliť. Zábradlie na balkóne sa nevylomilo. Chcel som to neskôr vyskúšať. Nahol som sa cez zábradlie a... celkom ľahko sa to mohlo stať. Hmm predsa len s vašou výškou možno, ale pani Winkfieldová je menšej postavy. Meria na najvyš 160 cm. Sotva by sa prevážila, aj keby ju, povedzme, chytila závrať. Nerada to hovorím, ale vidí sa mi, že pán inšpektor má pravdu. Myslím, že chúďa Jenny bola rozrušená a utrápená. Asi na ňu prišla nejaká depresia. A stále omiel až tú samovraždu buny. Neverím tomu. Jednoducho tomu nemôžem uveriť. Nechcem tomu veriť. Veď mala byť prečo? Rozrušená? Čo tým chceš povedať? Dobre vieš, čo tým chcem povedať. Nie som slepá, Brian. Opakujem, že Jenny nemala žiadne depresie. Všetko, čo hovoríš, sú len zlomyselné konštrukcie. Nechaj moju sestru na pokoji, Brian. Bolo to nešťastie, samozrejme. Slečna Rousová by rada. No, no, čo by rada? To je ono. Také ženské ako vy vypisujú anonymné listy, otrávené listy. Iba za to, že sa na vás nikdy nejaký chlap ni nepozrel. To, to, to si vy Preboha ženy, okamžite s tým prestaňte. Jedna i druhá. Zdá sa mi, že sa tu všetci ako si zbytočne rozčulujeme. Rozprávame o veciach, ktoré s tým nešťastím nejako nesúvisia. Chceme zistiť jedno. Aký bol duševný stav Jenny toho dňa, keď sa stala tragédia? Ja som jej muž, hádam ju trochu poznám. A nikdy neuverím, že chcela spáchať samovraždu. Povedz rovno, že nechceš. Uveriť. Presnejšie, nerád by si sa cítil zodpovedný. Prosím vás, prosím vás. Naozaj nie sme tu na to, aby ste sa navzájom obviňovali. Naozaj? Dovolte, aby som pochyboval. No. Chceme uskutočniť jeden pokus. To ste už spomínali, pán doktor. Ostáva ešte vysvetliť, o aký pokus vlastne pôjde. Áno. Ako práve konštatoval pán inšpektor Kraj, iba jeden jediný človek vie, čo sa v to popoludne stalo. Samotná pani Wingfieldová. A tá nám to nemôže povedať. Veď nám to povie, len čo sa zotaví. Len sa neteš, brajň. Vidí sa mi, že celkom nechápete medicínske fakty, slečna Rousová. Môže to trvať celé mesiace, možno aj roky, kým sa pani Wingfieldová dostane z tohoto stavu, ak sa z neho niekedy vôbec dostane. Ale to nemyslíte vážne, pán doktor? <laughs> Nebudem vás tu zasypávať odbornými výrazmi, pán Wingfield. Ale poznám prípady, ktoré po takomto šoku, povedzme, oslepli a zrak sa im vrátil až o 10-15 rokov. Môžeme začať, pán doktor. Ja. Sestra... Je všetko pripravené? Všetko, pán doktor. Pokúsim sa teraz o mimoriadne zaujímavý experiment. Jenny. Moja Jenny. Jenny, sestrička. Ako som už povedal, pani Wingfieldová je celkom ochrnutá. Nemôže sa ani hýbať, ani hovoriť. Ale vidí a hlavne počuje. A mozog má s najväčšou pravdepodobnosťou úplne čistý a jasný, ako hoci kedy predtým. Vie, čo sa v ten deň stalo. Isté by nám to rada povedala, ale na nešťastie nemôže. Ak sme hotoví, môžeme začať, pán doktor. Povedal som, že pani Wingfieldová nie je schopná reči, ale podarilo sa nám nájsť jedno riešenie. Doktor Salzbergen, ktorý ju u nás liečil, je špecialistom na túto formu nervovej paralýzy. Spozoroval, že prsty pravej ruky majú určitú, aj keď veľmi obmedzenú, takmer nebadateľnú schopnosť pohybu. Pani Wingfieldová je schopná veľmi slabo pohnúť palcom pravej ruky. Pán Lansen je konštruktérom tohto prístroja. No, tento senzor, reaguje na tlak. Teda aj na ten najjemnejší dotyk, aby som bol presný. Keďže pani Finkfieldová je schopná nepatrne pohnúť palcom, tento jej dotyk stačí na to, aby sa pri každom dotyku ozval signál. Takto. Prostredníctvom tohto prístroja by sme radi položili pani Wingfieldovej niekoľko otázok. Otázok? Čo to má znamenať? Akých otázok? Otázok týkajúcich sa toho osudného popoludnia. No, to je samozrejme vaša robota, inšpektor. Pokusom navrhol ja, pán Rose. Prepačte, pán doktor, ale je vôbec možné pripisovať nejaký význam pohybu, ktorý je možno iba mimovolným svalovým vzťahom? Myslím, že ľahko zistíme, či je pani Winfieldová schopná odpovedať na naše otázky. Som proti. Je to nebezpečné. A môže to určite ohroziť jej priebeh liečenia? Nie, nie, nie. Brian. Pán Wingfield, môžem vás ubezpečiť, že zdravotný stav vašej manželky bude pod neustálou kontrolou. Sestra Bondová? Áno, pán doktor. Pri náznaku zrýchlenia pulzu alebo pri najmenšom príznaku kolapsu, viete, čo máte robiť? Zajistie, pán doktor. A teraz by som vás rád požiadal o ticho. Prosím, aby ste ho dodržiavali aj počas pokusu. Začíname. Pani Wingfieldová, len o vlások ste unikli smrti. Našťastie vaše telesné zranenia sa hoja. Vieme, že ste ochrnutá. Nemôžete sa ani pohybovať, ani hovoriť. Teraz vás prosím, ak rozumiete, čo hovorím. Pokúste sa dotknúť senzora. Dokážete to? Ďakujem. Teraz vám nabraniem ďalšiu vec. Ak chcete na otázku odpovedať áno, stlačte senzor raz a dlhšie. Ak znie vaša odpoveď záporne, dotknite sa krátko dva razy. Rozumiete? Teda áno. A teraz kúste signál pre nie. Ďakujem pani Wingfieldová. Myslím, že už nikto nepochybuje o tom, že počujete a chápete naše otázky a chcete nám na ne odpovedať. Vrátime sa teraz k tomu osudovému odpoludnímu v sobotu 14. Pamätáte si dobre, čo sa v ten deň stalo? Pokiaľ to bude možné, budem klásť otázky tak, aby som vás ušetril zbytočnej námahy. Vychádzam preto z predpokladu, že ste vstali z postele, sadli si do kresla v izbe, naobedovali ste sa. A potom vás sestra uložila do kresla pri otvorených dverách vedúcich na balkón. Sestra odišla na prechádzku a vy ste ostali v izbe sama. Správne? Asi po hodine ste vstali a vyšli ste na balkón. Cítili ste sa na to už dostatočne silná, ale keď ste sa nahli Ponad zábradlie, stratili ste rovnováhu. Boli ste slabá. Nuž sa vám zakrútila hlava. Pani Wingfieldová, teraz sme dospeli k bodu, o ktorom nám musíte rozpovedať sama. Budem odriekať abecedu. Keď prídem k písmenu, ktorým sa začína slovo, ktoré nám chcete povedať, stlačte senzor. Začínam. A, B, C, D, E, F, G, H, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S. T U V Z Naznačili ste literu Z Skúsim teraz hádať a vy mi dáte vedieť, či hádam správne. Jedno dlhé zapisknutie áno, dve krátke nie. Teda chceli ste povedať zhodiť? Prosím, pokoj, pokoj, prosím. Pani Winkfieldová, zase odriekam abecedu. A, B, C, D, E, F, G, H, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S... T, U, V. V? Je ďalším písmenom R? Pokračujem. A? V, R, A. Pani Winfieldová. Chcete povedať, že váš pád nebol ani náhoda, ani pokus o samovraždu? Teda, chcete povedať, že išlo o pokus o vraždu? <tým> Nedarím. To nie je možné. Nevie, čo hovorí. Ja si naopak myslím, že vie veľmi dobre, čo hovorí. Chcete povedať, že by v našej prítomnosti mohol vniknúť do domu niekto cudzí? Prosím vás, ticho. Prosím, ticho. Každá otázka môže pacientku dezorientovať. Nech sa páči, pán doktor. Myslím, že môžete pokračovať. Pani Wingfieldová, prepadla vás nejaká cudzia osoba, ktorá do domu vošla zvonku? Teda chcete povedať, pani Wingfieldová, že vás hodil z balkóna niekto z domácich? pre boha pán doktor puls sa mimoriadne ja zrýchlil už to dlho nepotrvá. musíme sa dozvedieť meno pani Wingfieldova viete kto vás hodil kto sa vás pokúsil zavraždiť e, teraz sa pokúsime nájsť jeho meno opäť začnem abecedou a b jeho meno sa začína na B? Pán doktor, pacientka skolabovala. Stalo sa niečo? Nie, nie, nič. Premohlo ju vzrušenie a námaha, to prejde. Potrebuje si trochu oddychnúť. O pol hodiny budeme môcť pokračovať. Zakazujem vám to, doktor. Ako vidím, celý pokus nie je bez následkov. Na čo pokračovať? Mne je celkom jasné, koho myslela tým B, však Brian. Pozri, Emmeline, viem, že si bola proti mne vždy zaujatá, ale môžem ti odpísať na všetko, čo mi je sveté, že ja som to nebol. Chceš, Vali, odškriepiť pomer s touto ženskou? To je lož! <laughs> Len nie tak zhurta, moja milá. Vidím, ako na Brianovi dete nechať oči. Myslíte, že som slepá? No tak dobre, prosím. Je možné, že som sa do Briana, teda do pána Winkfielda, povedzme, zalúbila, ale bolo to už dávno. Áno, stratili sme obaja hlavu, ale dlho to netrvalo. Všetko sa skončilo, prisahám. Trochu čudné, že ste zostali jeho sekretárkou, nie? Nechcela som odísť, ja chcela som... Chcela som zostať aspoň v jeho blízkosti. Ale predsa by sa vám viac páčilo stať sa druhou pani Winkfieldovou. B, to znamená aj Brenda, milá. Striga! Už Brenda, napokon aj ty, Brian. Zdá sa, že kruh sa skutočne začína stiahovať okolo vás. B ako Brian, B ako Brenda, ale aj B ako brat, alebo Bill, nie? Prečo okolo nás dvoch? Jenny ma vždy volala William. Konec koncov jej smrťou by som nič nezískal. Dedili by ste po nej vy. Ty z Emeline. Prosím vás, dosť. Nesmiete tu robiť taký krik. Sestra, odvete ich do čakárne, prosím. Vy si, doktor, naozaj myslíte, že môžeme zostať zavretí spolu v jednej malej kudici a do krvi si nadávať? V poriadku, môžete sa voľne pohybovať po celej nemocnici, ale nikto nesmie opustiť budovu. Je vám to všetkým jasné? Dobre, áno, inšpektor. Tak je to lepšie. Napokon, kto má čisté svedomie, prečo by odchádzal? Hm? Len aby to nebolo tak, že trafená hus vždy za gága. Upokojte sa, miláčik. Moje meno sa nezačína na B. A čo ak pani Winkfieldová vôbec nevidela, kto ju zhodil? Povedala nám, že videla. Skúsme predpokladať, že nevidela. Nechápete, aké to musí byť pre ňu pokušenie. Žiarila na mňa a na Briana. Áno, o všetkom vedela a žiarlila. A keď ste jej ponúkli, aby vypovedala prostredníctvom tohto prístroja, naskytla sa jej príležitosť pomstiť sa. Stačí, aby vás naviedla na meno Brenda, však. Trochu priťahnuté za vlasy slečna Jacksonová. Aj keď nedá sa to celkom vylúčiť, pán inšpektor. A treba zobrať do úvahy aj to, že vy, Emline, ste boli kedysi dávno dobráena zamilovaná. Dokonca, ak sa nemýlim, boli ste s ním už aj tak trochu zasnúbená. Ale potom sa Jenny vrátila z cudziny a odstavila vás. A vy ste jej to nikdy neodpustili. Od tých čias ju nenávidíte. Aj keď ste sa vždy pokúšali hrať sa na starostlivú, milujúcu sestru. No Celkom ľahko ste v ten deň mohli prísť do izby, uvideli ste, ako sa nakláňa cez balkón a to bola príležitosť, ako sa pomstiť. Ja, Stačilo ja, sa potichu prikradnúť a sotiť. Pán inšpektor! Nemôžete tej ženskej zamedziť takéto urážky! Neviem, či to chcem, slečna Rousová. Zistujem, že to je veľmi poučné. Zatlač mi pustil bližšie k oknu, sestra. Tak, dobre. Ešte španielskú stenu, aby ju nič nevyrušovalo v odpočinku. No. V poriadku. O 20 minút môžeme pokračovať. Dovtedy by sme však pacientke mali dopriať pokoj. Sestra odvete rodinu pani Winkfieldovej do čakárne. Áno, pán doktor. Prosím, nech sa páči. Dane to. Keď odprevadíte hosti, vráťte sa sem, sestra. Samozrejme, pán inšpektor. Ale sa vyfarbili na môj dušu. <rý> Tej závisti, zlomyselnosti a nenávisti, čo tu vyšlo za tú chvíľu na povrch... Uh, vedeli ste o týchto vzťahoch aj predtým? Finančnú stránku veci som si pravda, že vyšetril hneď na začiatku. Pani Wingfieldová je bohatá žena, jej muž je bez nej chudák, úplná finančná nula. Peniaze dostala ako poručenskú istinu podľa závetu svojej pratety. Po nej by mali zdediť deti. Ak by deti nemala, majetok sa rozdelí rovným dielom medzi Emeline a Williama. Teda jej súrodencov. Takže Brian Wingfield by nedostal ani Libru? Nie celkom. Pane Wingfieldová sa dala poistiť na život v jeho prospech. Nejedná sa o vysokú sumu, ale dalo by sa z nej v určitom skromnom pohodlí žiť. A oženiť sa. Uh -huh. Darmo. Wingfield má už jen ohromné úspechy. Možno povedať, že je niečo ako Don Juan. Uh -huh. A to by človek nepovedal, keď tak na ňu pozerá. <laughs> Taký milý, nenápadný typ. Ale ženy za ním šalejú. Prečo to zrejme tiež nikdy nepochopím. Niečo vám ukážem. Tento odkaz som našiel vo veľkej čínskej váze v Hále. Zrejme slúžil ako schránka na ľubostné listy. Dovolite. Hm. Duša, musíme si dávať pozor. Myslím, že čosi šípy. B. Hm. Čo to znamená? Brian? Áno. Je to celkom iste písmo Brejna Wingfielda. Takže pomer sa neskončil. A Brenda Jacksonová klame. No nech sa páči, poďte ďalej, sestrička. Rád by som vám položil niekoľko otázok v neprítomnosti pacientkynej rodiny. Nech sa páči, pán inšpektor. E, vy ste ošetrovali pani Wingfieldovu asi mesiac. Áno, áno. Až kým sa neprihodilo to nešťastie. Celkom iste dobre poznáte pomery v rodine. Bola som zamestnaná opaterou svojej pacientky, pán inšpektor. Áno, celkom iste. Ale aj tak museli ste veľa vidieť a počuť. No dovolte, pán inšpektor, som zdravotná sestra. A nie špión. Iste sestrička, chápem. Lenže tu z vás nikto neťahá nejaké klebety. V tejto izbe pred malou chvíľou odznelo vážne obvinenie z pokusu o vraždu. Myslím, že za takýchto mimoriadných okolností by ste mali. Je to vaša povinnosť odpovedať na moje otázky. Samozrejme, pán inšpektor, chápem. Aký bol vzťah pani Winkfieldovej k mužovi? Dá sa povedať, že mu bola oddaná. Milovala ho. A žiarlila. Už... Vyzeralo to tak. Myslíte, že pomer pána Winkfielda so slečnou Brendou Jacksonovou trval až do osudného dňa? Áno. Jenny, teda pani Winkfieldová, bola veľmi nešťastná. Niekoľkokrát žiadala svojho muža, aby ju prepustila. No on ani počuť. Bola by vraj škoda prísť o takú dobrú sekretárku. Pravíte, že bola nešťastná. Myslíte, že až na toľko, aby si vedela siahnuť na život? Nie, nie, to celkom iste nie. Chcela sa uzdraviť. Mala rada život aj napriek niektorým problémom, aj keď... Aj keď? Ne, neviem, neviem, či čo si také vôbec môže. No hovorte. Pani Winkfieldová si v poslednej dobe namýšľala, že jej podávajú jed. Pán Wingfield so slečnou Jacksonovou. Pravda, snažila som sa jej to vyvrátiť. Hovorila som jej, že sa jedná iba o výmysel, aby som ju odpútala od takých myšlienok. Čo, no kto vie, či to bol naozaj až taký nezmysel? No, ako lekár musím pripustiť, že choroba pani Winkfieldovej mala určité záhadné stránky. Takže je tu možnosť, ktorú nemôžeme podceňovať. Winkfield a Brenda Jacksonová. Ale čo brat a sestra, pani Wingfieldovej? Ako dlho bývali v dome? Keď mi zverili o pateru, pani Wingfieldovej, bolo to pred šiestimi týždňami, už tam bývali. Predtým neviem. Emlien Rousová býva u svojej sestry. Viac menej trvalo. Brat, e, pán Rose, prišiel na návštevu približne pred tromi mesiacmi, ak sa nemýlim. Aký bol vzťah medzi pani Wingfieldovou a jej súrodencami? Myslím, že slečnú Rousovú... Tie dve sa neveľmi vráčili. A jej brat? Pána Williama mala rada. Občas sa síce nahnevala, vraj z nej iba ťaha peniaze. A chodí za ňou iba vtedy, keď je úplne na mizine. Zastrajala sa, že už za ňou nezaplatí ani halier, aj keby bol v neviem akej kaši. áno, áno. Povedala to pred celou rodinou. Pár dní pred tou nehodou. No prosím, a je tu ďalší motív. Jej súrodenci. Emline a William by na jej smrti jednoznačne získali. William Rose, ako sa zdá, potrebuje ustavičné peniaze. Emline a svoju sestru zase žiarli. Veru, nie je to príjemná vec, ak vám niekto vyfúkne snúbenca. Brenda Jacksonová zrejme pokračuje v pomere s Brianom Wingfieldom. A Brian zrejme tiež dáva prednosť nesporne sviežejšej vizáži slečny Jacksonovej. Ak by sa zobral do úvahy fakt, že pani Wingfieldová mala podozrenie, že jej podávajú jed, potom by mal Brian Wingfield zrejme najviac príležitosť. Zkrátka pasiete po manželovi. Pravím len toľko, že u neho je najväčšia pravdepodobnosť. No, z psychologického hľadiska by som s vami nesúhlasil, inšpektor. No tak dobre, doktor. Poučte nás, počúvame. E, náhlemu vražednému popudu by mohla najskôr podľahnúť Emline Rousová. A vy, sestra? Koho by ste typovali vy? Oh, ale, pán inšpektor, čo to môžem povedať práve ja? Aj keby som mala nejaké tušenie, nepovedala by som vám ho, ako si sa necítim. Ale nejaké tušenie predsa len máte to vidieť. No. Teda skúste hádať nič viac. Pravdu povediac, nemyslím, že by to bol pán Wingfield. Zdá sa mi, že v skutočnosti mal ženu rád. Na pomer so slečnou Jacksonovou to bolo iba také čosi. Povedala by som fyzické. Viete, čo tým chcem povedať. Myslím si, že slečna Jacksonová to vedela. A tak, keď si chcela pána Wingfielda udržať, bolo by jednoduchšie, keby to spečatili pred oltárom. Výborne. Vy si myslíte, že to bola slečna Jacksonová. Doktor myslí na slečnu Rousovú. Pokojne môžeme pridať fakt, že William Rose potreboval peniaze a kriminalistická prax mi radi... Aby som z toho v žiadnom prípade nevyrúčil manžela. Ale to všetko si môžeme iba myslieť. Iba jediný človek to vie a to je pani Wingfieldová. Neskontrolujete pacientku, pán doktor? Už som to urobil. Puls sa normalizuje o takých 10 minút. Môžeme pokus obnoviť. Môžete ísť, sestra, pozáňajte rodinu pani Wingfieldovej Obávam sa, že potom ex tempore budú roztratení každý v inom kúte nemocnice. V každom prípade privete ich, až vás zavolám. Áno, pán doktor. B, B. B. B môže byť Brian. B môže byť Brenda, ale pokojne aj brat Bill. Možno vám ušlo, že brat Bill oslovil svoju sestru, slečnú Emeline Rosovú, dôverne menom Bunny. Je to je už štvrté B. No a čo? B ako bandita. <laughs> Pravda, ani to sa nedá celkom vylúčiť. Ale musel by to byť veľmi rafinovaný zločinec. V dome bolo dosť ľudí bolo popoludne. A to nie je hodina v A potom pred domom vede cesta a na nej pochvodskoval jeden z našich uniformovaných ľudí. Podľa výpovede spolahlivo vidieť na predný i bočný vchod domu. Toho popoludnia nik z domu nevyšiel ani do nevošiel. Teda... A čo si myslíte vy? Ja si nemyslím. Ja viem. Čo? Možno sa milím, ale to by musel byť zázrak. Premyslíte si to, pán doktor. Máte na to 7 minút. Áno, rozumiem. Pani Winkfieldová. Áno. Ďakujeme vám za pomoc, pani Winkfieldová. Musíme vám však oznámiť, že práve sme dospeli k najdôležitejšiemu bodu nášho pokusu. Pane Winkfeldová, teraz vás tu necháme samú. Ide o veľmi závažnú vec. Musíme pristihnúť vášho vraha, ako sa hovorí inflagranty. Je teda príčine. My s doktorom výjdeme von. Všetci si musia myslieť, že ste tu celkom sama, nestrážená. Pani Wingfieldová, chcete sa na to podobrať? Áno, samozrejme. Nemusíte mať obavy, budeme blízku. Len čo sa k vám priblíži... Viem, pán inšpektor. Viem, čo mám robiť. Ďakujem vám, pani Wingfieldová. Ste statočná žena. Ešte chvíľu, buďte smelá a vrah sa chytí do pase. Isté pochopíte, že ak ho neprichytíme príčine, dokazovanie bez svetkov by sa skončilo neúspešne. Áno, pán inšpektor. Výborne. Musíte nám dôverovať. My teraz výjdeme. Držte sa, pani Wingfieldová. Prosím, pán inšpektor. Môžeme sa zatiaľ pozrieť do mojej kancelárie. V súvislosti s tým podozrením na jed mám na stole kompletný chorobopis pani Winkfieldovej. Áno, pán doktor. A rád by som si pozrel aj tie röntgenové snímky, ak dovolíte. No, pochopiteľne. Sú priložené k chorobopisu. pani Wingsuldová. Už lepí vás. Je tu, je tu, je tu. A už nám neujde. Vrach nám tak trochu hral do karát. Ako? Zoberte si to. Listok v čínskej váze. Brian Wingfield by zrejme nepotreboval písať odkazy svojej sekretárke, s ktorou bol prakticky od rána do večera. Napísal ten listok niekomu inému. A ak sa k tomu priráta fakt, že dom nikto neopustil, takže ten deň v to popoludne ste nikam neodišli, sestra Bondová. Môžete vyviesť poza tej španielskej steny. Zatýkam vás pre pokus o vraždu pani Winkfieldovej.